Milí Zlatomoravčania, do komunálnej politiky som vstúpila vo voľbách v roku 2014 ako občianska aktivistka, ktorá sa odmietla zmieriť s predstavou, že v meste, kde žije, bude spaľovňa plastových odpadov. Ale dnes to už nie je iba o spaľovni. Ako zastupujúca primátorka som spoznala, ako funguje naše mesto a viem, že veci sa dajú robiť omnoho lepšie, než ako tu bývalo zvykom. Za ten krátky čas, za 4,5 mesiaca, čo mám na starosti vedenie mesta, som stihla napríklad toto. Presadila som audit všeobecne záväzných nariadení. Získali sme dotáciu z Ministerstva školstva na sanovanie havarijných situácií základných škôl. Dnes máme už len jednu modernú a prehľadnú web stránku. Úspešne sme pripravili projekt energetického zhodnotenia budovy Mestského úradu a budovy základnej umeleckej školy. Zapojili sme sa do výzvy Ministerstva školstva na rekonštrukciu školských telocviční. Stihla som dokonca aj oprášiť projekt Regionálny zberný dvor pre mikroregión Tribecko. Máme tak šancu konečne sa zaradiť medzi moderné mestá, kde sa odpad nielen separuje, ale aj dotrieďuje. Začala som riešiť problém s vodou pre priemyselný park, ktorý je dôležitý pre rozvoj nášho mesta a zamestnanosť našich ľudí. Milí Zlatomoravčania, nie všetkým sa to páči. Nie všetci novú dynamiku v našom meste vítajú. Viem, že v meste sú aj skupiny, ktoré moja aktivita neteší. Zároveň však viem, že mám podporu mnohých slušných ľudí zo Zlatých Moraviec a tých nechcem sklamať. A nesklamem. 9. apríla to spolu určite zvládneme. Ďakujem vám.